Ja vám to pýtam. Poďme to nájsť, aby som bol cez svetky, alebo ktorý to práva. Ale to tam 4 € jedna cena, tak týchto brúšnik nebereme tak zhruba 2 razy 20. Tam je zlato v tom orgonite? Nie, zlato tam nie. Len mosas. Ak by chcel niekto so zlatom, tak je možné spraviť na objednávku, ale je to potom drahšie. Jasné, keď je zlato, tak musí byť drahšie. A má to nejaký účinok, či len isto? Aj na geopatogénne zóny pohostuje ten elektrofil mobilov. Tak to by ani kamera nepôjde. Reka môže byť 10.